Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľností. Termín na podanie daňového priznania k dani z nehnuteľností mestu Žarnovica na rok 2020 je do 31. januára 2020. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas roka 2019 také zmeny skutočností, ktoré majú vplyv na vyrubenie dane z nehnuteľnosti na rok 2020, napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmeru alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastávanej plochy stavby, zmena účelu využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2019 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení, a to o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2019 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2020 na tlačivé daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta alebo je k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, v ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2020 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si tiež nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti v roku 2020 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, a tiež občania, ktorým bol v roku 2019 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2020. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2020. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2020 zaniká. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2020, správca dane vyrúbi daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Daňové priznanie sa podáva v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. Aj tento rok 2020 by sme vás chceli informovať o tom, čo sa deje v kancelárii projektových manažérov, tak mi dovolte povedať vám pár slov, ako sme končili minulý rok a ako začíname tento. Hlavnou témou pre nás je Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti momentálne, kde prebieha opakované verejné obstarávanie na výber dodávateľa stavebných prác. V tomto opakovanom verejnom obstarávaní máme už vyšší záujem potenciálnych uchádzačov, takže očakávame, že v priebehu mesiaca január toto verejné obstarávanie úspešne ukončíme a podarí sa nám podpísať zmluva aj s víťazným uchádzačom. Verejné obstarávanie síce prebieha už od septembra, ale tá dĺžka trvania je spôsobená tým, že tie cenové ponuky, ktoré sme obdržali, neboli kompletné, neobsahovali všetky dokumenty, čiže často sme museli tých potenciálnych uchádzačov vyzývať, aby tam nejaké položky doplnili alebo aj niečo vysvetlili. Ale dúfam, že už sa blížime k zdárnemu koncu. Takisto v koncom decembra a aj teraz v začiatku januára sme pracovali na projekte Kompostáreň. Aktuálne tento projekt je odoslaný na Ministerstvo životného prostredia.
kde prebieha odborné hodnotenie. Ak by sme boli v tomto projekte úspešní, tak mesto Žarnovica, respektíve mestský podnik služieb, sa môže tešiť na novú mobilnú kompostáreň, ktorá nám pomôže s nakladaním s biologickým rozložiteľným komunálnym odpadom. Ďalšia výzva, ktorá je otvorená, sa taktiež týka životného prostredia a spracovania odpadu. Aktuálne rozmýšľame o tom, že sa zapojíme do výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na mechanicko-biologickú úpravu komunálneho odpadu. Musíme si však zvážiť všetky za a proti a nakoniec sa rozhodnúť, či do takéhoto projektu pôjdeme alebo nie. Kolega, ktorý tu sedí so mnou v kancelárii, takisto nezahála a venuje sa naozaj veľmi usilovne svojej činnosti tiež. Aktuálne pracuje na vyúčtovanie finančných prostriedkov, ktoré nám boli poskytnuté z Ministerstva kultúry na rekonštrukciu kaštieľa. Takisto vyúčtováva finančné prostriedky poskytnuté Fondom na podporu umenia a pripravuje zmluvu so Slovenským futbalovým zväzom, ktorý nám poskytol 20 000 eur na rekonštrukciu futbalovej tribúny. Z dôvodu negatívnych ohlasov niektorých občanov mesta Žarnovica na výrub drevín v meste Žarnovica, a to na ulici Andreja Sládkoviča smerom na poštu, sme sa teda rozhodli vlastne uviesť na pravú mieru, prečo vlastne tieto stromy boli vypílené, teda dôvody ich vypílenia. Mesto Žarnovica sa vlastne nerozhodlo vypíliť tieto stromy len tak z rozmaru. Ako vieme, tieto stromy už boli veľmi vysoké, boli mohutného vzrastu a rástli v briežku, kde priamo v križovatke, kde ohrozovali vlastne bezpečnosť nielen prechádzajúcich motorových vozidiel, ale aj občanov, vlastne, ktorí tadiaľ prechádzali. Z týchto štyroch stromov, teda druh drevín jasen štíhli, len jeden strom rástol na pozemku mesta. A predtým, ako sa tento strom išiel vyrúbať, mesto Žarnovica si objednalo odbornú expertízu u odborne spôsobilých osôb na posúdenie zdravotného stavu tohto stromu. Na základe výsledkov tejto odbornej expertízy vlastne vyšlo to, že tento strom už bol vo veľmi nepriaznivom zdravotnom stave. Vykazoval množstvo suchých konárov, bol napadnutý drevokaznými hubami a vnútornou hnilobou, čiže prevádzková bezpečnosť tohto stromu bola už vo veľmi zlom stave. A preto my sme sa teda rozhodli, aby v dôsledku tej prevádzkovej bezpečnosti, aby sme v maximálnej miere sa teda snažili o to, aby sa vlastne zminimalizovalo teda riziko ohrozenia zdravia alebo životov ľudí a prechádzajúcich motorových vozidiel. Čiže sme sa teda rozhodli túto drevinu čím skôr stadiaľ to odstrániť, aby nedošlo nejakému nešťastiu. Čo sa týka ostatných stromov, tých jaseňov štíhli, tie rástli už na súkromnom pozemku, vo vlastníctve súkromnom. Títo žiadatelia si dávali teda žiadosť na výrub drevín, nakoľko aj tieto dreviny už vykazovali známky nedobrého zdravotného stavu, obsahovali množstvo suchých konárov a taktiež boli napadnuté drevokaznými hubami. Medzi konármi stromov vlastne prechádzalo aj vedenie, dušné vedenie elektriky. Týmto žiadateľom, ktoré vlastne bolo vyhovené, čiže bolo riadne konanie o výrube stromov a bola im vlastne vydané povolenie, teda súhlas na ich výrub. Čiže vlastne tieto všetky 3-4 stromy boli vlastne vypílené nie len tak z rozmaru, ale z týchto vážnych dôvodov, aby nedošlo k ohrozeniu nielen zdravia, ale životov obyvateľov nášho mesta. Ešte by som teda chcela povedať, že v našom meste je množstvo stromov, ktoré už sú prestárle a nie v dobrom zdravotnom stave.
tak postupne mesto Žarnovica bude dávať, vykonávať odborné posudky, expertízy aj ostatných zrastlých stromov. Preto by som vlastne chcela informovať občanov, že v budúcnosti budú opäť nejaké stromy vypilené. Určite to nebudú vypilené len nejakých neznámych dôvodov, ale z tých dôvodov, ako vlastne vyjdú výsledky tých odborných expertíz. Skončili sa vianočné prázdniny, počas ktorých mohli žiaci, ale aj učitelia načerpať nové sily do nového roka. Ako nová riaditeľka základnej školy na ulici Fráňa Krála v Žarnovici chcem všetkým žiakom, kolegom, rodičom, ale aj širokej verejnosti popriať do roku 2020 hlavne pevné zdravie, šťastie, múdrosť, vzájomné porozumenie a toleranciu. Ďakujem za dôveru, ktorú mi vyslovila rada školy. Teším sa, že spolu s kolektívom výborných pedagógov môžem šíriť tradície a dobré meno školy. Myslím si, že škola nie je len výchovno-vzdelávacou inštitúciou, ale aj miestom, kde fungujú medziľudské vzťahy, vzájomný rešpekt k svojim právam, ale aj k povinnostiam. Mojou snahou bude pokračovať v rozvoji školy, pretože my chceme byť školou modernou, kultúrnou, športovou a otvorenou. Verím, že naša škola je v okolitom prostredí konkurencieschopná a je pripravená vychovávať deti 21. storočia. Snažíme sa zabezpečiť, aby si každý žiak našiel svoj priestor a mohol sa zviditeľniť. Rodičom chceme ponúknuť profesionálny, ale i ľudský prístup a kvalitné vzdelanie pre ich deti. K tomu nám pomôže vzájomná spolupráca, dobrá komunikácia. Verím, že náš spoločný cieľ smerujúci k výchove všestrannej harmonickej osobnosti s najlepšími morálno-vôľovými vlastnosťami sa vďaka vzájomnej spolupráci podarí dosiahnuť. Aj v mesiaci január bude pokračovať spolupráca s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Žarnovici a s prvým stupňom našej základnej školy v oblasti preventívnej starostlivosti. Už v decembri sa zrealizovali skupinové aktivity v 1. A triede na tému Ako sa nehádať. Podobné aktivity prebehnú aj v triedach 1. B a 1. C. Preventívne programy budú pokračovať aj v oblasti dopravnej výchovy. Program Doprava v kocke realizuje okresné riaditeľstvo policajného zboru v Žiari nad Hronom a absolvujú ho v dňoch 9. januára a 23. januára 2020 žiaci 2. ročníka. Čaká nás mesiac, v ktorom sa úsilie našich detí zúročí. Preto prajem žiakom veľa síl a energie na úspešné zvládnutie prvého polroka školského roka 2019-2020 a pedagógom veľa trpezlivosti a tolerancie. Aj v tomto kalendárnom roku naše zariadenie pokračuje vo svojej tradičnej činnosti, a to v činnosti príležitostnej a pravidelnej. V tej pravidelnej činnosti by som chcela ešte vyzdvihnúť opäť, pokiaľ by ste mali záujem o niektoré zaujímavé útvary v našom zariadení, môžete sa prihlásiť aj počas nasledujúcich týždňov, aj mesiacov do konca školského roku úplne v pohode. Takisto, ak by niekto chcel si zacvičiť, môže si pondelok, stredu a piatok od 18. hodiny v malej telocvični základnej školy sa cvičí zumba s TV aerobik alebo individuálne v našom minifit centre, teda klube Centra voľného času v Žarnovici na 2. poschodí. Toľko k pravidelnej činnosti, no samozrejme tej príležitostnej činnosti. Takisto pokračujeme aj v tomto mesiaci organizovaním okresných súťaží. Momentálne sú to olympiády. Prvá z nich sa uskutoční v stredu 15. januára v priestoroch Centra voľného času. Je to olympiáda v anglickom jazyku pre žiakov základných, ale aj stredných škôl nášho okresu. A o deň neskôr, teda 16. januára, to je vo štvrtok, takisto v priestoroch Centra voľného času v Žarnovici sa uskutoční olympiáda v nemeckom jazyku, takisto pre žiakov základných, ale aj stredných škôl okresu Žarnovica. Milí spoluobčania,
V mene oddelenia kultúry, mládeže a športu by som vás chcela srdečne pozvať na 90-minútový koncert Veselá trojka Pavla Kršku, ktorá sa uskutoční 26. januára u nás v Kultúrnom dome Žarnovica v čase o 16. hodine. Vstupenky v predpredaji si môžete zakúpiť už teraz u nás v mestskej knižnici v cene 10 eur na osobu, poprípade priamo v deň koncertu v cene 12 eur na osobu. Ak máte o koncert záujem, neváhajte si vstupenky kúpiť aj v predpredaji, pretože sa nám sála pomaly, ale iste zaplňa. Mesto Žarnovica sa tento rok rozhodlo a prihlásilo sa do súťaže Ihrisko žihadielko. Keďže je to posledný krát, tak máme poslednú možnosť získať pre naše mesto jedno z týchto krásnych interaktívnych ihrisk. Súťaž funguje na princípe hlasovania a hlasovať môžete už od 13. januára až do 29. februára do polnoci. Vyhráva 10 miest s najväčším počtom hlasov. A chcela by som vám dať do pozornosti samozrejme internetovú stránku, na ktorej prebieha samotné hlasovanie, a to www.zihadielko.lidl.sk, kde nájdete aj viac informácií o samotnej súťaži, ale aj o súťažiach, ktoré budú pre jednotlivcov, takže ceny môžete získať aj ako jednotlivci. Je nevyhnutné sa však na tejto stránke zaregistrovať. Rovnako vám chcem dať do pozornosti našu facebookovú stránku Žihadielko Žarnovica, kde budeme na dennej báze dávať aktuálne informácie a zaujímavé súťaže rovnako pre vás, keď budete hlasovať za naše mesto. A keďže verím, že v jednote je sila a spolu sa nám dokážeme vyhrať pre naše deti, pre naše vnúčky, vnúčatá, pre naše rodiny, priateľov jedno z týchto krásnych ihrísk, tak neváhajte a hlasujte, ak ste dneska nehlasovali za mesto Žarnovica, tak urobte o 3, 2, 1 teraz.